Ahojte, moji drahí. Tak toto je naše posledné video môjho bytu. Zuzka, kameraman, povedz ahoj. Ahoj. No, tak a teraz to z dvere. Tu mám prívesok otanky. Áno. Tak, ideme do kuchyne. To má Zuzka s Luisom pivo. Tuto máme kvetinky, už mám. Tieto dve som si kúpila, tá pôjde na chodbu. Tak. Tu máme kávu, sme si so Zuzkou spravili. Tu máme skrinky, to ste už videli. Tuto máme viacej hrncov, ako som mala predtým. Tak. Zvyšné skrinky sú nepodstatné. Tuto máme veľkonočnú výzdobu, aby ste videli. Poriadne to natoč. Aj veľkonočný obrus. Tak, všetko to natoč. Kvetinky sme boli nakradnúť poctivo pri ceste. Tak. No, tu mám vešiaky a to je tam schované a tam mám poličku na knižky, akože kuchárske. Tak. Ideme ďalej. Tu máme chodbu. Tu máme taký stolík tuto na tejto chodbe. To je ten, čo sa rozkladá. Tak, postupujeme ďalej. Teraz vám ukážem moje akvárium, na ktoré som veľmi hrdá. Tak, poďte, postupujte do vozu. Tak. Toto ste už videli. To je tak zhruba, jak bolo. Tak, teraz zavrieme dvere. Tak, toto je moje akvárium. Celé to na to. Tak. A tak stade. Tam. Tak. A moja zastierka k tomu sprchová. Tak. Kúpeľňa. Ideme ďalej, postupujeme do vozu. Tak teraz vám ukážem moju sofu konečne, ktorú mám. Tak toto je tá moja krásna sofa, na ktorej budete všetci spať. Tuto mám krásnu sedačku, na ktorej sa veľmi dobre sedí, to vám predvedem. Veľmi pohodlná, aby ste vedeli. To podarok. Tuto mám taký stolík a lampu. Áno, aj závesy už mám. Tu mám ďalšiu kvetinku. Tu je ďalšia kvetinka. To sme Zuzko boli kúpiť. Zuzka povedala, že sú nenáročné, že vraj stačí raz za týždeň, tak uvidím. Až zdechnú, budem Zuzke telefonovať. Tak, tuto máme teda už preložený nábytok, ako toto ešte na stenu. Tu máme televízor a to. Tu máme ešte bordel, ten ešte dopracem. Tu máme počítač, stolik, ružovú kocku, veľmi pohodlnú. Veľmi pohodlná kocka, to len aby ste vedeli. Toto je môj obraz, keby ma tam nikto náhodou nespoznal. Tak, postupujeme do hniezda lásky. Ty prečo to furt tak voláš? No, tuto má Zuzka bordel, to vôbec nie je moje, to je Zuzkin bordel. Áno, do tohoto kufra to pôjde. Do tohto malého si myslí, že to všetko zbalí, tak to som ešte zvedavá veľmi, ale však to budeme riešiť nedeľu. No a toto je posteľ a to ste už zhruba videli takto. Hej. Toto sú moje dva krásne nové laky. Tak. A toto je moje tetovanie. Ocko, že dostaneš infarkt, keď to zbadáš. Danka ti dá k tomu komentár. No, a to je všetko. Ešte vám ukážem Zuzku, aby ste videli. Tak. Zuzka má nové tričko, aby ste videli, áno. Aj náušnice. Aj náušnice. Také suniečka. Tak. A ešte má veľa iných nových vecí. Tak, zakývaj, ja však dačo povedz, ne? Ahoj, zakývala som. Moc sa mi tu páčilo, nejdem domov. Tak. No a to je všetko, čo sme vám chceli povedať. Tak zatiaľ. Ahoj. A ja vám kývam, čau. Aj s mojím tetovaním, ahoj.